Predstav si batériu ako nádrž plnú energie. Keď používaš telefón, táto nádrž sa pomaly vyprázdňuje a telefón si z nej berie toľko, koľko potrebuje. Ale kam tá energia zmizne? Premení sa. Keď telefonuješ, časť energie ide do signálu. Keď pozeráš napríklad toto video, ide do displeja. Keď hráš hry, ide do výkonu procesora a veľká časť tej energie sa nakoniec zmení na teplo. Prečo sa telefón vybíja aj vtedy, keď je vypnutý? Možno si myslíš, že keď mobil vypneš, energia by mala ostať na tom istom percente, ale ani vtedy batéria neoddychuje úplne. Telefón aj vo vypnutom stave potrebuje malý kúsok energie, aby si pamätal čas, aby vedel zareagovať na tlačítko zapnutia a aby batéria zostala v dobrom stave. A okrem toho, každá batéria sa na svete sa aj sama od seba pomaly vybíja. Keby z nej stále trošičku unikal vzduch, je to úplne normálne. Ale prečo sa batéria v zime vybíja rýchlejšie? Toto sa stalo pravdepodobne už každému. Vonku je zima, vyťahneš mobil z vrecka, ktorý si mal nabitý možno na 80% a teraz má možno 20% alebo je dokonca úplne vybitý. Nie je to tým, že je batéria zlá. Je to preto, že batéria je podobná človeku. V zime jej všetko trvá dlhšie. Keď je chlad, energia z batérie sa dostáva oveľa ťažšie. Telefón si myslí, že batéria už nič nedokáže dať, takže ukáže nižšie percento alebo sa vypne. Tá energia je stále tam, len sa k nej telefón nevie dostať. Keď sa mobil zohreje, percento sa často vráti späť a telefón sa zapne. Takže vlastne kam tá energia z batérie zmizne? Nezmizne nikam, iba sa premení na všetko, čo ti vlastne umožňuje robiť. Telefonovať, písať si správy, pozerať videá, všetko možné. No a vlastne premení sa na teplo.